tomto videu vám ukážeme 11 účinných stratégií, ktoré múdri ľudia používajú pri jednaní s toxickými ľuďmi. Predstavte si na chvíľu túto situáciu. Je slnečné ráno. Otvoríte okno a necháte vstúpiť nový deň. Keď si pripravujete kávu, zazvoní telefón. Je to niekto, koho poznáte. Začnete sa s ním deliť o svoje nedávne zážitky, ale namiesto pozitívnej reakcie počujete len kritiku. Ich slová narúšajú váš pokoj ako nepríjemný hluk, ktorý narúša váš pokoj. Takéto situácie nám môžu ľahko zničiť deň. Vysporiadať sa s toxickými ľuďmi je náročné, ale to, ako zareagujeme, má veľký význam. Všimli ste si niekedy, že niekedy môže mať jedna negatívna poznámka v našej mysli väčšiu váhu ako desiatky komplimentov? Je to ako škviona na bielej košeli. Ťažko ju ignorovať. Kľúčom k úspechu je rozpoznať túto škvionu a rozhodnúť sa, že vám nezničí deň. Ako povedal Budha, dôžať v sebe hnev je ako dôžať horiaci uhlík s úmyslom hodiť ho na niekoho iného. Ste to vy, kto sa popáli. Kľúčom je sebareflexia a pochopenie, že tieto negatívne interakcie sú odrazom problémov druhej osoby, nie vašich. Skôr než sa dostaneme k hlavnej časti videa, položte si túto otázku. Ako často dovolím, aby negativita druhých určovala môj deň alebo moju hodnotu? Zanechajte nám svoju odpoveď v komentároch. Začnime s 11 účinnými metódami, ktoré múdri ľudia používajú na vysporiadanie sa s toxickými ľuďmi. Číslo 1. Odhaľte falošnú priateľskosť. Predstavte si, že ste na stretnutí s priateľmi a jeden z nich, zdanlivo priateľský, začne chváliť vaše úspechy. Ich slová sa však zdajú byť prázdne. Úsmev im nesiaha do očí a komplimenty znejú ako si vynútene. Máte pocit, že niečo nie je v poriadku, ako by ste sa nachádzali v divadle, kde je všetko len hrané. Falošná súdečnosť je pasca, ktorá sa môže rýchlo zmeniť na konflikt, ak si nedáte pozor. Ako povedal Budha, máčanie je niekedy najlepšou odpoveďou. Pochopenie konceptu falošnej vzdečnosti môže byť vašou ochranou pred toxickými ľuďmi. Kľúčom je rozpoznať, kedy niekto predstiera, že je na vašej strane, ale v skutočnosti má skryté zámery. Keď niekto hovorí s úsmevom, ale jeho oči zostávajú chladné alebo jeho gestá nezodpovedajú jeho slovám, je to znamenie, že niečo nie je v poriadku. Štúdie ukazujú, že reč tela môže odhaliť skutočné emócie človeka. Doktor Paul Ekman, známy psychológ a odborník na mikrovýrazy, poukazuje na to, že skutočné emócie sa na tvári často objavia len na zlomok sekundy, než ich nahradí kontrolovaný výraz. Ak si teda všimnete, že sa niekto usmieva len ústami a nie očami, môže ísť o falošnú prívetivosť. Medziľudská psychológia nás učí, že ľudia, ktorí sa nami snažia manipulovať, často používajú falošnú prívetivosť, aby nad nami získali výhodu. Ako upozornil Dale Carnegie vo svojej knihe Ako si získavať priateľov a ovplyvňovať ľudí, ľudia používajú lichotenie ako spôsob, ako nad nami získať výhodu. Ľudia používajú lichotenie ako nástroj manipulácie. Keď si toto správanie uvedomíte, najlepším prístupom je zostať neutrálny a prestať sa citovo angažovať. Falošná prívetivosť je formou sociálnej manipulácie, ktorá môže viesť k strate dôvery a istoty vo vzťahoch. Ak na falošnú priateľskosť nereagujete, riskujete, že budete vtiahnutí do manipulatívnej hry. Ako povedal veľký duchovný učiteľ Eckhart Tolle, vo vzťahoch nejde o to byť s niekým dokonalým, ale o to byť s niekým autentickým. Falošné zámery môžu poškodiť vaše duševné zdravie, spôsobiť stres a neistotu. Štúdie o vplyve toxických vzťahov na duševné zdravie, ktoré uskutočnila doktorka Liene Sayerová z Marylandskej univerzity, ukázali, že dlhodobý stres spojený s manipulatívnymi vzťahmi môže viesť k depresii a úzkosti. Odhalenie falošnej vzdečnosti si preto vyžaduje pozornosť a pozorovanie. Venujte pozornosť súladu medzi slovami a gestami, tónom hlasu a výrazom tváre. Ak sa vám niečo zdá neautentické, dôverujte svojej intuícii. Odhalenie tohto druhu manipulácie vám umožní vedome sa rozhodovať o tom, koho vpustíte do svojho života. Sadhguru, súčasný duchovný učiteľ, hovorí: váš život je váš priestor, strážte ho ako posvätný. Číslo 2. Vyhýbajte sa zbytočným hádkam.
Predstavte si, že ste na rodinnej večeri a zrazu niekto z vašej rodiny začne útočiť na vaše životné rozhodnutia, kritizovať vaše rozhodnutia a provokovať vás k hádke. Cítite, ako sa vo vás začína hromadiť frustrácia, ako by ste mali vybuchnúť, podobne ako kanvica, ktorá sa chystá zapískať. Múdro si vyberajte svoje bitky. Je to rada stará ako čas, ale nikdy nebola aktuálnejšia ako v dnešnom svete, kde sa každá interakcia môže zdať ako mínové pole. Keď máte dočinenia s toxickými ľuďmi, je to ako plavba po rozbúrenom mori. Nikdy neviete, kedy vás zasiahne ďalšia vána. Kľúčom tu nie je bojovať s každou vánou, na ktorú narazíte, ale šikovne medzi nimi preplávať a rozhodnúť sa, ktorým sa oplatí čeliť. Dalaj Láma raz povedal, niekedy je ticho najsilnejšou reakciou. Keď na vás toxickí ľudia smerujú svoju negativitu, často hľadajú reakciu, akýkoľvek náznak toho, že vás ich slová nejakým spôsobom ovplyvnili. Tým, že sa rozhodnete nezapájať, neignorujete problém, ale rozhodnete sa nedovoliť toxickým ľuďom, aby nad vami mali kontrolu. Vaša energia je cenná. Využite ju v bitkách, na ktorých skutočne záleží. Vyvarujte sa pasce, v ktorej sa snažíte zmeniť toxické správanie tým, že sa s nimi hádate alebo sa ich snažíte presvedčiť. Je to ako prilievanie oleja do ohňa, len to rozdúchava plamene. Namiesto toho klate premyslené otázky, ktoré ich vyzvú, aby sa na situáciu pozreli z inej perspektívy. Ide o prechod od konfrontácie ku konverzácii. Doktor Susan Krausweit-Burnová z Massachusettskej univerzity zdôrazňuje, že je dôležité stanoviť zdravé hranice a zachovať pokoj tvárou v tvár provokáciám. Tento prístup nebude vždy fungovať, a to je v poriadku. Cieľom nie je vyhrať každú bitku, ale zachovať si pokoj a dôstojnosť. Na bojisku je empatia vaším štítom a trpezlivosť vaším mečom. Snaha pochopiť, čo si druhá osoba myslí, neznamená, že s ňou súhlasíte alebo že schvaľujete jej správanie. Znamená to, že ste dostatočne silní a inteligentní na to, aby ste situáciu videli zo širšej perspektívy. Pamätajte, že každý bojuje svoje vlastné bitky. Cvičením trpezlivosti si dáte čas na to, aby ste mohli reagovať a nie reagovať. To z vás nerobí slabocha, ale múdreho človeka. Odporúčam vám, aby ste sa teraz zamysleli nad situáciami, v ktorých ste sa vo svojom živote stretli s ťažkými ľuďmi. Všimli ste si nejaké opakujúce sa vzorce v správaní druhých? Často sa vám stáva, že sa zapájate do bitiek, ktoré v skutočnosti nestojí za to, aby ste im venovali svoj čas? Pamätajte, že byť múdrym neznamená byť necitlivý, ale nedovoliť, aby vás ovládli emócie. Ide o to, aby ste si vybrali, kam nasmerujete svoju energiu a vedeli, že nie každá bitka stojí za vašu účasť. Keď budete na budúce čeliť potenciálnej hádke, urobte krok späť, zhlboka sa nadýchnite a spýtajte sa sami seba. Naozaj to stojí za to, aby som obetoval svoj pokoj? Číslo 3. Odpustenie a spomienka. Predstavte si, že na rodinnej oslave je niekto, kto vás neustále zneisťuje, kritizuje a psychicky vyčerpáva. V takýchto situáciách si vysporiadanie sa s toxickými ľuďmi vyžaduje odpustenie a spomienku. Dalaj Láma povedal, že odpustenie neznamená zabudnúť, ale nechať odísť hnev a bolesť. Odpustenie vás oslobodzuje od nevraživosti a umožňuje vám povzniesť sa nad negatívne emócie, zatiaľ čo pamäť vám pripomína, aby ste sa vyhýbali tým, ktorí vám ublížili. Namiesto toho, aby ste sa pri pohľade na túto osobu rozčuľovali, predstavte si pokoj a pochopenie. Pozerajte sa na nich skôr so súcitom než s hnevom, pretože ich slová sú len odrazom ich vnútra. Odpustenie je ako kormidlo na rozbúrenom mori a spomienka je mapa, ktorá vám pomáha vyhnúť sa nebezpečenstvu. Vždy, keď odpustíte, stanete sa silnejšími a pamäť vám pomôže neopakovať tie isté chyby. Psychológ Fred Laskin zo Stanfordskej univerzity hovorí, že odpustenie zlepšuje emocionálne a fyzické zdravie, znižuje stres, zlepšuje pohodu a dáva vám pocit kontroly. Odpúšťajúci ľudia sú spokojnejší so svojím životom a majú lepšie vzťahy. Odpustenie neznamená zabudnúť alebo akceptovať zraňujúce správanie. Minulé skúsenosti sú lekciou, ktorá vás vedie do bezpečnejších vôd a pripomína vám, čomu sa máte v budúcnosti vyhnúť. Odpustenie ako akt vnútornej sily prináša osobné výhody,
ktoré vám pomôžu oslobodiť sa od negatívnej energie a získať späť vnútorný pokoj. Spomínanie vás na druhej strane chráni pred tým, aby ste boli opäť zranení. Zamyslite sa na chvíľu. Kto vo vašom živote žiari ako hviezda a od koho by ste sa mali dôžať ďalej, s kým naozaj cítite, že žijete a kto vám tú životnú energiu znova a znova kradne? Použite odpustenie ako kormidlo a pamäť ako kompas a tak sa vyhnete budúcim chybám. Číslo 4. Sebavedomie. Predstavte si, že prídete domov po dlhom dni v práci a dostanete správu od známeho, ktorý má vždy niečo negatívne na sôci. Ich slová zatienia vaše pozitívne zážitky z celého dňa, ako škviena na vašej obľúbenej košeli. Kľúčom k riešeniu takýchto situácií je uvedomenie si seba samého. Buddha povedal, že myseľ je všetko. Stávate sa tým, na čo myslíte. Psychológ Daniel Goleman zase tvrdí, že sebievedomenie je základom emocionálnej inteligencie a pomáha lepšie zvládať emócie. Keď sa vo svojom živote stretnete s toxickou osobou, vaša reakcia na ňu je rozhodujúca. Toxickí ľudia šíria negativitu ako dym, ale sebievedomenie je ako váš osobný filter. Venujte pozornosť svojim fyzickým a emocionálnym reakciám, búšiacemu sôcu, zaťatým pestiam. Sú to znaky, že sa niekto dotýka vašich citlivých miest. Keď si tieto príznaky všimnete, vždy sa sami seba spýtajte, čo ma na tom naozaj trápi? Problém často spočíva v našej vlastnej neistote. Vedomé rozpoznanie týchto reakcií vám umožní zachovať si správny odstup. Štúdie tvorcu kliniky redukcie stresu v USA Johna Kabat-Zina ukazujú, že cvičenie všímavosti pomáha zvládať ťažké emócie. Pravidelná meditácia umožňuje hlbšie pochopenie seba samého, čo je pri jednaní s toxickými ľuďmi kľúčové. Vedomé reagovanie zabraňuje tomu, aby sme boli vtiahnutí do špirály negativity. Voľba reagovať na miesto reakcie posilňuje našu vnútornú silu. Je to ako budovanie emocionálnej sily z pozície sily a rovnováhy. Nejde o ignorovanie negativity, ale o jej uznanie bez toho, aby sme jej dovolili určovať naše konanie. Táto výzva nás posilňuje a robí nás odolnejšími voči akémukoľvek negatívnemu vplyvu. Číslo 5. Stanovte si hranice. Predstavte si, že každý deň v práci musíte žiť s kolegom, ktorý vás neustále zaťažuje úlohami a ignoruje svoje vlastné povinnosti. Začne sa vo vás hromadiť frustrácia a stres, ale namiesto toho, aby ste svoje pocity vyjadrili, beriete na seba stále viac a viac práce. Nedostatok stanovených hraníc vedie k vyhoreniu a strate kontroly nad svojím životom. Stanovenie hraníc je aktom sebaobrany a súcitu so sebou samým. Určenie hraníc znamená vedomé vytýčenie hraníc, ktoré chránia našu energiu a pokoj. Toxickí ľudia ich často prekračujú, manipulujú, kritizujú a vyvíjajú na nás tlak. Je nevyhnutné naučiť sa povedať nie, asertívne komunikovať svoje potreby. Nie je to ľahké, ale je to nevyhnutné na udržanie rovnováhy a duševného zdravia. Keď niekto prekročí vaše hranice, musíte konať rozhodne, ale s rešpektom. Jasne vyjadrite, čo vás trápi a prečo. Môžete napríklad povedať: oceňujem, že mi dôverujete, ale mám svoje vlastné úlohy a termíny, ktoré musím splniť. Momentálne už nemôžem prevziať žiadnu ďalšiu prácu. Kľúčom k úspechu je hovoriť pokojne a rozhodne, bez toho, aby ste upadli do emocionálnej manipulácie. Veľký duchovný učiteľ Eckhart Tolle hovorí: stanovenie hraníc znamená, že sa máte radi natoľko, aby ste povedali nie tým, ktorí sa snažia narušiť váš pokoj. Aj vedci potvrdzujú, že stanovenie hraníc je kľúčom k duševnému zdraviu. Štúdie uverejnené v časopise Journal of Occupational Health Psychology ukázali, že ľudia, ktorí si v práci dôsledne stanovujú hranice, zažívajú menej stresu a väčšiu životnú spokojnosť. Nedostatok hraníc vedie k chronickému stresu, vyhoreniu a zdravotným problémom. Psychológ Henry Cloud vo svojej knihe Hranice, kedy povedať áno, ako povedať nie, aby ste získali kontrolu nad svojím životom, zdôrazňuje, že hranice sú nevyhnutné pre zdravé fungovanie a udržanie rovnováhy medzi pracovným a súkromným životom. Ak si nestanovíte hranice, toxickí ľudia budú naďalej zneužívať vašu láskavosť a zmysel pre povinnosť, čo môže viesť k zvýšenému stresu, frustrácii a vyhoreniu. To môže negatívne ovplyvniť aj vaše vzťahy s ostatnými,
a to v práci aj v osobnom živote. Emocionálna stabilita je schopnosť zvládať konflikty zdravým a vyváženým spôsobom. Keď sa na budúce ocitnete v ťažkej situácii, nezabudnite, že vy ste architektom svojho pokoja. Budujte tento pokoj pevne a odhodlane a toxickí ľudia nebudú môcť narušiť vašu rovnováhu. Číslo 6. Emocionálna stabilita. Predstavte si, že ste na stretnutí s priateľmi a jeden z nich neustále kritizuje ostatných. Tento raz sa rozhodne zamerať svoju pozornosť na vás a poukazuje na vaše chyby. Pociťujete rastúce napätie a hnev. Tieto situácie vás môžu vyviesť z rovnováhy, ale existuje spôsob, ako sa s nimi vyrovnať. Emocionálna stabilita, ktorú si môžete vypestovať prostredníctvom zenovej praxe. V zenovom buddhizme je kľúčové udržiavať rovnováhu mysle a emócií bez ohľadu na vonkajšie okolnosti. Ako povedal Buddha, pokoj prichádza zvnútra, nehľadajte ho vonku. To znamená, že bez ohľadu na to, aké búrlivé sú udalosti okolo vás, vaša emocionálna stabilita zostáva vašou osobnou kotvou. Číslo 7. Praktizujte bdelosť. Tvárou v tvár toxicite sa musíme sústrediť na svoju vnútornú silu, namiesto toho, aby sme dovolili negatívnym emóciám druhých ovplyvňovať naše správanie. Rozpoznanie toxického správania u druhých je pôvabým krokom k udržaniu emocionálnej stability. Títo ľudia často kritizujú, manipulujú a ponižujú, čím v nás vyvolávajú negatívne emócie. Naučte sa tieto vzorce identifikovať a pochopte, že ich cieľom je vyvolať vo vás negatívne reakcie. Chcú vás znížiť na svoju energetickú úroveň, pretože vaše vysoké vibrácie nerezonujú z ich, čo spôsobuje, že si začnú všímať svoje vlastné nedokonalosti. Čo robiť, keď si všimnete takéto správanie? Cvičte sa v uvedomovaní. Všímavosť je účinná technika na udržanie pokoja a emocionálneho odstupu. Namiesto okamžitej reakcie urobte krok späť. Zhlboka sa nadýchnite a pozorujte svoje emócie bez posudzovania. Ako hovorí Dalaj Láma, všímavosť je priateľom tých, ktorí kráčajú životom s čistým srdcom. Vedci potvrdzujú výhody cvičenia mindfulness. Výskum na Kalifornskej univerzite ukázal, že pravidelné cvičenie mindfulness znižuje stres, zlepšuje koncentráciu a zvyšuje pocit šťastia. Keď si uvedomujeme svoje emócie, dokážeme lepšie ovládať svoje reakcie a nedovolíme toxickým ľuďom, aby nás destabilizovali. Ak nereagujeme vedome, riskujeme, že sa sami staneme toxickými. Časom môžu tu opieť naše vzťahy a môžeme pociťovať emocionálne vyčerpanie. Emocionálna stabilita neznamená ignorovať problémy, ale vedieť ich riešiť pokojným a vyrovnaným spôsobom. Stručne povedané, emocionálna stabilita je kľúčom k jednaniu s toxickými ľuďmi. Prax všímavosti a pochopenie buddhistického učenia nám môžu pomôcť chrániť náš vnútorný pokoj. Keď sa na budúce ocitnete v ťažkej situácii, uvedomte si, že vy ste architektom svojho pokoja. Číslo 7. Energetická inteligencia. Predstavte si, že máte príjemný deň s priateľmi, keď sa zrazu niekto pridá k skupine a svojim negatívnym postojom pokazí celú atmosféru. Táto osoba vnáša napätie a nepríjemné pocity, ktoré sa dajú ťažko zvládnuť. Tieto momenty sú skúškou našej energetickej inteligencie. Energetická inteligencia je schopnosť vedome riadiť svoju energiu, aby sme sa ochránili pred negatívnymi vplyvmi. Ako rozpoznáme, že nám niekto očerpáva energiu? Títo ľudia sa často neustále sťažujú, kritizujú, vyvolávajú konflikty alebo manipulujú s emóciami. Ak si všimnete, že vás pobyt s niekým unavuje, stresuje alebo odrádza, je to znamenie, že musíte venovať pozornosť svojej energetickej ochrane. Čo robiť, keď identifikujete takéto správanie? Po prvé, nereagujte hneď emocionálne. Namiesto toho sa pokúste pochopiť, odkiaľ negatívna energia pochádza. V týchto chvíľach si precvičte dýchacie techniky, meditáciu alebo sa na chvíľu zamyslite. Niekedy je najlepším riešením obmedziť kontakt alebo sa zo situácie odstrániť. Štúdie ukazujú, že chronický stres spôsobený toxickými vzťahmi môže viesť k zdravotným problémom, ako je vysoký kôvny tlak, depresia alebo úzkosť. Psychológovia, ako napríklad doktorka Susan Kraus-Weidburnová, zdôrazňujú,
že kľúčom k udržaniu pohody je stanovenie zdravých hraníc a uvedomenie si vlastných potrieb. Ak nereagujeme a necháme na seba pôsobiť negatívnu energiu druhých, môžeme stratiť vnútorný pokoj a rovnováhu, čo môže zhoršiť kvalitu nášho života a ovplyvniť naše vzťahy. Preto je dôležité rozpoznať toxické správanie, aktívne konať na ochranu svojej energie. Energetická inteligencia zahŕňa nielen sebakontrolu, ale aj schopnosť riadiť a upravovať svoju energiu s cieľom zachovať si emocionálnu stabilitu a pohodu. Číslo 8. Zamerajte sa na ciele. Predstavte si, že začínate nový projekt, učíte sa novú zručnosť alebo sa usilujete o postavu, o ktorej ste vždy snívali. Cítite sa sebavedomo a motivovane. Zrazu sa objavia ľudia alebo situácie, ktoré vaše nadšenie trmia ako ťažký mrak zahaľujúci slnko. Keď čelíte toxickým ľuďom, pamätajte, že druhých nemôžeme okamžite zmeniť, ale môžeme kontrolovať svoje reakcie na ich nepríjemné správanie. Buddhizmus nás učí zamerať sa na všímavosť a vnútorný pokoj. Predstavte si, že meditujete počas búrky. Búrka sa nezastaví, ale umožní vám nájsť v sebe pokoj. Je to metafora pre odolnosť, ktorú potrebujeme. Keď čelíte skepse, neplitvajte energiou na presviečanie druhých o svojom názore. Namiesto toho prikladajte dôležitosť svojej vlastnej ceste k osvieteniu. Usmejte sa, pokývajte hlavou a choďte ďalej. Záver sústrediť sa na svoje ciele znamená dôžať sa svojich túžob napriek rozptýleniu a prekážkam, s ktorými sa môžete stretnúť na ceste. Nedovoľte, aby negatívne názory iných odvádzali vašu pozornosť alebo tmili vašu motiváciu. Využívajte energetickú inteligenciu na ochranu svojej pohody a nasmerujte svoju energiu na to, čo je skutočne dôležité. Keď budete napredovať na svojej ceste, pamätajte, že vnútorná rovnováha a odhodlanie sú vašimi najlepšími spojencami pri dosahovaní cieľov a udržiavaní pokoja vo vašom živote. Vaše ciele sú dôležitejšie ako negatívne názory iných. Venujte svoju pozornosť svojim cieľom, užívajte si tento proces a dovoľte, aby sa negatívne názory stali len šepotom v pozadí. Ste jediným navigátorom svojej vlastnej cesty. Číslo 9. Hľadajte podporu. Predstavte si, že sa stretávate s človekom, ktorý na každom kroku vyvoláva frustráciu. Prítomnosť takýchto ľudí je ako ťažký búrkový mrak a vaše pokusy o zachovanie pokoja len prehlbujú hnev a frustráciu. Je to skutočná skúška trpezlivosti a vnútornej rovnováhy. Vyhľadanie podpory v takýchto chvíľach nie je prejavom slabosti, ale múdrosti. Tak ako sviečka rozptyľuje tmu, rozhovor s niekým, kto rozumie, môže osvetliť nové cesty. Takíto ľudia nám dodávajú silu a pripomínajú nám našu vlastnú vnútornú silu. Predstavte si mentora, ktorý ponúka cenné rady. Takáto podpora pomáha elegantne preplávať vodami toxicity. Tým, že sa na situáciu pozeráme z odstupu, vidíme ju zo širšej perspektívy. Je to ako priblíženie, aby sme našli alternatívne cesty. Vyhľadanie podpory nám dáva priestor na zamyslenie a výber reakcií podľa našich hodnôt. Spomeňte si na svoje stretnutia s ťažkými ľuďmi, ako ste ich riešili, snažili ste sa s nimi vysporiadať sami alebo ste vyhľadali podporu? V buddhizme je dôležité vedieť, kedy a ako využiť múdrosť druhých, aby sme ľahšie kráčali po ceste života. Vyhľadaním podpory lepšie zvládame toxických ľudí a zároveň si chránime svoj vnútorný pokoj. Číslo 10. Ovládajte negatívny vnútorný monológ. Spomínate si na stretnutie s niekým, kto ničil každú vašu radosť ako kameň hodený do pokojného jazera? Všetci si to pamätáme. Spôsob, akým so sebou v takýchto situáciách hovoríme, môže byť našou silnou alebo slabou stránkou. Predstavte si svoju myseľ ako knižnicu a každú myšlienku ako knihu. Pozitívne myšlienky sú starostlivo vybrané majstrovské diela, ktoré obohacujú vašu zbierku, zatiaľ čo negatívne myšlienky sú nechcené zväzky, ktoré len zapĺňajú polís. Hoci sa toxickým ľuďom nemôžeme vždy vyhnúť, do hry tu vstupuje buddhistická múdrosť. Ako povedal Buddha, vány nemôžete zastaviť, ale môžete sa naučiť surfovať. Je veľmi dôležité udržať svoj vnútorný monológ pod kontrolou. Namiesto toho, aby ste sa pýtali, prečo sa to opäť deje, spýtajte sa sami seba, ako sa vďaka tejto skúsenosti môžete stať silnejšími. Tento prístup buduje odolnosť,
empatiu a odvahu. V tomto prípade je nápomocný aj emocionálny odstup. Negatívne komentáre si predstavte ako šípky. Ak je vaša sebaúcta štítom, šípy vám nemôžu ublížiť. Tieto šípy vám môžu ublížiť len vtedy, ak im dáte povolenie. Zamyslite sa nad tým, ako často dovolujete, aby negatívny postoj ovplyvňoval váš vnútorný monológ. Ovládať to neznamená stavať múry, ale pochopiť svoju hodnotu a silu. Ovládanie vnútorného monológu je schopnosť rozhodovať o tom, čo presne vpustíte do svojej mysle. Váš pokoj je najdôležitejší a toxickí ľudia si nezaslúžia miesto vo vašom živote. Ovládanie negatívneho monológu vám pomáha udržať si pokoj a rovnováhu bez ohľadu na vonkajšie okolnosti. Číslo 11. Sústredenie. Predstavte si, že ste v kancelárii, kde musíte denne spolupracovať s kolegom, ktorý sa neustále sťažuje, kritizuje a spochybňuje vaše nápady. Máte pocit, že kráčate po lane zavesenom vysoko nad zemou a každý krok robíte opatrne, pretože každé zakopnutie o lano môže viesť k pádu, rovnako ako každá vaša reakcia môže vyvolať konflikt so spolupracovníkom. Vzduch okolo vás je nabitý negatívnou energiou. V takýchto situáciách je nevyhnutné prijať prístup zameraný na riešenie založený na princípoch Zenu. Takto premeníte toxické interakcie na príležitosti na osobný rozvoj a emocionálnu evolúciu namiesto toho, aby ste boli opäť frustrovaní. Ako hovorí Thich Nhat Hanh, nemôžete žiť naplno v prítomnosti, ak ste príliš zameraní na negativitu. Keď pristupujete k toxickým ľuďom z pohľadu zenového učenia, začnete každú interakciu vnímať ako príležitosť na precvičovanie trpezlivosti, empatie a pokoja. Všimnúť si u niekoho toxické správanie si vyžaduje všímavosť, ktorá je kľúčovým púkom buddhizmu. Takéto správanie môžete rozpoznať podľa negatívnych vzorcov, ako je napríklad neustále sťažovanie sa, emocionálna manipulácia alebo neúcta. Keď tieto charakteristiky identifikujete, je dôležité nereagovať okamžite a impulzívne. Namiesto toho sa zhlboka nadýchnite a chvíľu sa zamyslite nad svojou reakciou. Precvičovanie všímavosti vám pomôže pochopiť, že toxické správanie druhých neodráža vašu hodnotu, ale je odrazom ich vnútorných problémov. Prístup zameraný na riešenie, založený na učení Zenu, nielenže zabraňuje nástrahám negativizmu, ale umožňuje vám aj aktívne formovať pokojný, odolný a dôstojný život. Pamätajte, že prítomnosť toxických ľudí síce nemôžete ovplyvniť, ale to, ako na nich budete reagovať, je plne vo vašich rukách. Začlenením buddhistických princípov do svojich každodenných interakcií môžete každú ťažkú situáciu premeniť na príležitosť na emocionálny a duchovný rast. Vo veľkej schéme vesmíru nás neurčujú prekážky, s ktorými sa stretávame, ale to, ako sa s nimi vyrovnávame. Skrátka, schopnosť rozpoznať falošnú láskavosť je kľúčová pre udržanie zdravých a autentických vzťahov. Cvičenie všímavosti, porozumenie reči tela a uvedomovanie si manipulatívnych techník vám umožní chrániť svoje emócie pred toxicitou a budovať autentickejšie vzťahy. Na budúce, keď budete mať pocit, že niečo nie je v poriadku, dôverujte svojej intuícii a pamätajte, že nie každá ruka natiahnutá smerom k vám si zaslúži stlačenie. Buďte vytrvalí, pretože cesta, ktorú máte pred sebou, je len vaša. Pamätajte, že váš pokoj je vaším chrámom. Chráňte ho starostlivo a múdro. Na záver mám pre vás ako vždy otázku. Aké kroky môžete urobiť dnes, aby ste lepšie rozpoznali toxických ľudí a vyhli sa falošnej láskavosti vo svojich vzťahoch? Aké praktiky všímavosti začleníte do svojho každodenného života, aby ste si chránili svoj vnútorný pokoj a emocionálnu rovnováhu? Podeľte sa o svoje myšlienky nižšie v časti s komentármi. Vaše skúsenosti a nápady môžu inšpirovať a spojiť sa s ďalšími dobrými ľuďmi. Nezabudnite nás lajkovať a prihlásiť sa k odberu zapnutím upozornení, aby ste nezmeškali naše ďalšie učenia. Ak ste sa dostali na koniec našej cesty, napíšte do komentárov vetu Kráčam vedome životom. Do budúcna, moji milí priatelia.